Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Poznáte Lucilu Bucintlovú? Nie? Tak ju spoznáte. Vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Myslím si, že celkom ťa ľudia asi nemajú šancu úplne spoznať, pretože väčšinou si sa venovala móde, kráse a takým tým troška infantilným veciam, ktoré sa okolo módy motkajú, modelky a podobne. A zrazu si niekde celkom inde. Ako sa človek dostane od toho, čo je ten svet, ten glamúr, do tohoto sveta, čo príliš glamúr nie je, politika, protesty, by ťa vydať na uliciach. Áno, ono to prišlo tak nejako prirodzene, vyplynulo to zo situácie. A pred tými 2 rokmi a zhruba 3-4 mesiacmi, keď začal sa tu nariešiť ten COVID, a ja som dovtedy stále fungovala v tomto svete tej krásy, toho dizajnu, hej, aj teda modného a interiérového. Ale, a v televízii? A robila som, aj som bola zamestnaná v televízii 6 rokov, teraz posledných 6 rokov, už teda nie som. A pracovala som vždy externe, mala som na starosti, čo sa týka odievania, hlavné spravodajstva takmer všetkých televízií, teda 3, sú 4 na Slovensku, čiže tých 3 televízií. Plus minus to bolo nejakých 7 rokov. Hej, takže to som bola, spolupracovala som s divadlami, navrhovala som teda kostýmy aj pre divadla. Spolupracovala som pár mesiacov na filme Únos. A to bola práca, ktorá bola mojím koničkom toto a tým pádom, keď človek môže robiť to, čo ho baví, tak má úžasný život. Prišiel COVID. Najskôr som to poňala z toho konca, že neviem, čo to je. Treba robiť, treba pomáhať. Behom mesiaca sme ušili, teda ja sama a ešte mi pomáhala Janka Krajčírka, sme spravili 750 rúšok pre lekárov a sestry, medicínskych rúšok, ktoré sme rozdali. Ja som to rozvážala po nemocniciach v Bratislave. Každá jedna nemocnica dostala odo mňa tieto rúška. Ale ako náhle som trošku viacej patrala, zistila som, že niečo tu smrdí, ako nie je to úplne všetko tak, ako nám tu prezentujú tie naše mainstreamové médiá. No a dohľadávala som si kopec informácií všetkých možným spôsobom, všetkými možnými cestami a skladačka pekne začala zapadať do seba. A vo veľmi krátkej dobe sa mi teda otvorili oči a začala som, tak ako som to cítila tým svojim srdcom, že toto nie je dobré, a začala som verejne rozprávať proti systému, ktorý tlačil ľudí do chorých, nezmyselných obmedzení, vyhlásili nejakú pandémiu. Teraz, keď si človek ide dohľadať na Wikipédii, čo znamená pandémia, a to nie len teraz, to som zistila si pred 3-4 rokom, nie je tam informácia, nenájdete. Ja si tú informáciu síce pamätám z oných čias. Pandémia bola špecifikovaná, keď zo 100 tisíc ľudí, 10 tisíc ľudí vážne ochorelo. Hej? Čo nebolo v priebehu covidu nikdy, nikdy. Ale tieto dáta sú všetky vymazané. Tak už aj to je svojím Ani spôsobom... Ani epidémii to nezodpovedalo. Absolútne. Lebo je najskôr je pandémia a epidémia je ešte vyššie, hej? V rámci hierarchie medicínskej. No a tak som sa do toho nejako dostala s takým nejakým oduševnením, že ani neviem ako a som zrazu tu. Medzi tým ste stihli ale prerušiť s tebou spoluprácu. Áno. Tak pretože ja som sa odmietala testovať. To prvé, čo bolo, to SNP 2 pána Matoviča, vtedy som odmietla absolútne, čiže môj biologický materiál nemajú nikde v žiadnom labáku, či už je to v Anglicku, alebo na Ukrajine. V Izraeli, na Ukrajine. Alebo kdekoľvek, nemajú. 10 dní ma absolútne nepustili, 10 pracovných dní, 2 týždne som nemohla vkročiť do televízie. Musela som si zobrať dovolenku. No. A potom ako reagujú kolegovia v týchto prípadoch? Lebo ja som tiež bola odídená
z televízii a veľké sklamanie bolo to, ako tí kolegovia chodili, potriasali ma po pleci. Ty si taká silná, dobre, že sa to stalo tebe, ty si silná, ty to ustojíš. Áno, milujem, keď mi niekto povie, že som silná žena, čo ako nevylučujem, možno som silná žena, ale aj tá silná žena uniesie do určitej miery to bremeno a vždy potrebuje tú oporu a pomoc. Kolegovia, takto, no veľká väčšina kolegov bolo poslušných. Hej. Takže necítila som, báli sa ma nejak, a už vôbec nie nejak verejne. Ja som mala sama kanceláriu, čiže ja som sedela sama. A že by niekto na chodbe, hej, ako v ústrani alebo u mňa v kancelárii mi povedali, že teda môj obdiv, že si taká, aká si. Ale vieš, ja sa bojím. Áno, to sa na záchode často hovorí. No. Vychádza, že ja ťa obdivujem, ale vieš, ja mám rodinu a ja nemám. Všetci máme rodinu, všetci musíme z niečoho žiť, musíme zaplatiť účty, aj keď teda chvála Bohu, ja už hypotéku nemám. Mala som to šťastie, že sa mi ju podarilo splatiť, takže týmto smerom ma nevedia chytiť. Sa dostávam k tomu, že vlastne ide o strach, ľudia majú strach. A mne sa nezdá, že sme odvážnejší. Čím je to potom, že my riskujeme a... No, je to otázka nejakej cti, morálky, nejakého svedomia. Hej? Lebo ja keď vidím, že sa dejú zlé veci, a to teraz nielen v súvislosti s covidom, alebo s tým novým resetom a s tým všetkým, do čoho nás Európska únia, alebo teda Amerika, tlačí. Cez prostredníka Európsku úniu tlačí, jednoducho ja som si povedala, že nie, ja to tak cítim, hej, ja to tak cítim, že toto nie je správne a ja týmto smerom nepôjdem. A neprinúti ma nikto ani párom volov. To, že ja som vždy mala svoj názor od malého malička, že som bola nejaký rebel, hovorím, že si robím srandu, že možno to pramení z tej hrdzavej hlavy. Hej, ale taký film je pekný, Rebelka, ten kreslený, tak si hovorím, až na to, že ona má brčkavé vlasy, hovorím celá ja. Takže asi tak, ale to je... To je to, človek musí mať v sebe. Že? Ja som zo 6 súrodencov a rebel som len ja. Hej, takže asi po tatkovi. Tatko bol legionár onoho času, to ešte ja som nežila. A hovorím si, že trošku som asi prepnutá po ňom, lebo baví ma napríklad strieľať. A keď som bola prvýkrát v živote asi pred 5 rokmi na strelnici a strieľala som na 25 metrov, som mala 65 nábojov a z toho 4 len boli mimo, tak gratulujem. My nechceli mi veriť, že to akože to čo ste vy, že vy ste určite, hovorí, nie, ľutujem, prvýkrát som tu, hovorím, verte mi, tak mi hovorili, že reinkarnovaný snajper. A veľa takých vecí, ja neviem, strieľanie z luku, chystám sa stále, že keď syn bude trošku zabezpečený, že skočím z padáka, obdivujem paragliding a podobné takéto adrenalinové veci, aj keď možno na to nevyzerám. A nie si ale... smutná z toho, že veľa ľudí ide tým životom a vlastne nemá žiadnu záľubu, cieľ, životný zmysel? Onoho času som sa zamýšľala nad tým, že vlastne prečo títo ľudia žijú, keď sa ten človek narodí a čaká na tú smrť. Ja to tak skrátim, hej. A z môjho pohľadu je veľmi dôležité zanechať tu nejakú stopu. Stopu po sebe, hej. A to sa snažím. Nemyslím teraz konkrétne v tejto dobe, čo sa angažujem ako aktivista, alebo povedzme to, že politicky angažujem. Ale nejakú stopu tým, že ja som vždy inklinovala pomáhať iným ľuďom. Hej? Pomáhať iným ľuďom. 13 rokov som pomáhala dvom detským domovom. Snažím sa posledné roky v rámci mojich možností, aj teda finančných, aj časových, útulkom. Ale teraz si založila hnutie, to tiež zoberie veľa času. Hnutie teda si generálna manažerka. A tiež je to svojím spôsobom pomoc. Hej? Je to pomoc v tejto ťažkej dobe, lebo Slovensko skutočne nemá alternatívu, nemá sa kam posunúť. Pretože tie politické subjekty, ktoré sú tu dlhodobo a sú tu od tej nežnej revolúcie, to je už oni mali, hej, ten svoj vrchol a spravili to, čo spravili. A môj názor je taký, že za tých 32 rokov sa to tu posunulo k oveľa, oveľa horšiemu, ako to bolo. Hej? Vďaka politike týmto strán. Dobre, ale myslíš si, že to, že založíš momentálne nejaké hnutie, že sa zaangažujete do politického života, že toto ľudia
pochopia a budú vnímať tých strany asi 150. Každá mala presne taký istý na začiatku zámer, že už sa musí to Slovensko posunúť. Už tieto strany, čo tu boli, sa vyčerpali. Ale ľudia pri voľbách nemajú ten názor. No. Nechceš robiť niečo užitočnejšie sama za seba? Až takto nadrzo sa pýtam. Takto, ja stíham aj iné užitočné veci. Ja som strašne tak multifunkčný človek. To som minule spomínala v našom telefonickom rozhovore, že ma označili za renesančného človeka, renesančnú bytosť. Ale vrátim sa k tej politike. Všetko je o ľuďoch, hej? Lebo ľudia neznášajú slovo teraz v poslednej dobe politik a politika. Mm-hmm. Ale aj v tej politike sú konkrétni ľudia. Áno? A keď mi povie politik, relatívne vždy bol v politike ten človek, a keď mi povie, pošle mi odkaz, že sledujem ťa, vieš, ale si naivná, si idealista, politika nie je o ideáloch, ale politika je tvrdý biznis, tak som na to odpísala, ale je na čase, aby politika tvrdý biznis nebola. Je na čase, aby konečne začala byť politika o ideáloch a aby reálne ľudia, a ja to teraz hovorím s plnou vážnosťou, vidím, že sa usmievaš. Áno, presne to isté mi povedal Peter Weiss, keď som chcela vstúpiť do politiky, že zabudni, ty na to nemáš žalúdok, to je biznis. No, teraz ja mám chuť ti to povedať, lebo medzi tým prešlo 30 rokov, viac ako 30 rokov a presne sa mi otvára tá situácia, že to, čo ty hovoríš, že už je na čase. No nie, podľa mňa, pozor, teraz politika je taká, aká je, čiže nie je na čase ju meniť. A tak, ako keď je mačka, mačka, darmo si budem myslieť, že by mala byť mačko pes, že by to bolo lepšie, no ona je mačka. Takže ja ťa len varujem. Ale hovor ďalej všetky svoje plusy. Jasné. Možno ťa pozvu do strany, kde už budú v politike, kde tam už prídeš do uprataného, nebudeš musieť bojovať o hlasy. No, takto. Aby som sa teda vrátila k tomu môjmu presvedčeniu, že prečo si myslím, že je na čase, aby konečne ľudia pochopili všetci, že politika sa dá robiť aj s tými ideálmi, aj s tým čistým srdcom. Kde? Ja si myslím, že je na čase, aby sa to riešilo celosvetovo. Ja som možno naivná. Ja som myslela, že poznáš niekde. Ja som možno naivná, Butánu je tam. Keď sa pozrieme, čo sa deje teraz vôbec vo svete celkovo, hej, ako dostávame nakladačku, my bežní smrteľníci, hej, nehovorím o tých hore, ktoré to všetko tu manažujú, verím, dúfam, a bude to horšie, hej, to, čo nás čaká na jeseň, v zime, bude to brutálne. Teraz ľudia sú rozcestovaní, užívajú si dovolenku, nechcú nič riešiť, absolútne sa nechcú zaťažovať ničím, ale jednoducho budú prefackaní, alebo budeme prefackaní, lebo aj my, takí, ktorí si uvedomujeme tú situáciu, sme v určitej spoločnosti, v určitom spoločenstve, kde sa nevieme za danej situácie úplne odseparovať. Hej. A jediné, čo asi pomôže, to prefackanie, tá veľká facka, aby tí ľudia dostali. Aby sa zobudili, aby si povedali, že možno je ozaj na čase, aby išli do politiky, nemám na to iný výraz, hej, aby išli aj ľudia, ktorí to myslia vážne. A teda, ako vždy hovorím, cítia tým srdcom a chcú reálne toto tu celé zmeniť.